Ďakujem veľmi pekne. Takže ja som rád, že sa môžem zúčastniť tiež takejto debaty a priblížiť aj divákom možno túto problematiku a dať možno aj nejaké základné tipy. Dobre, takže keď prejdem k histórii, tak áno, tie základy Krav Maga sú v Izraeli, ale čo je možno pre nás ako Slovákov zaujímavé, tak ten tvorca, alebo ten, čo je považovaný za zakladateľa tejto Krav Maga, on pochádzal zo Slovenska, alebo mal korene aj na Slovensku, v Bratislave a vlastne počas druhej svetovej vojny, nakoľko bol Žid, bol nútený emigrovať zo Slovenska a skončil v dnešnom Izraeli, kde vlastne rozvíjal tento systém. Ešte vtedy to nebola Krav Maga, lebo trénoval iba bojové zložky Izraela, a kde ho rozvíjal a dal ho, alebo vyvinul ho až do dnešnej podoby a vlastne tak, ako poznáme Krav Maga. Ďalej to po ňom prebral jeho taký, by som povedal, asi najvernejší študent, alebo v tej dobe možno aj najmladší, takže bol jeden z takých šikovnejších, ktorý sa volá Eyal Janilov, a to je vlastne v dnešnej dobe aj jeden z mojich inštruktorov, keďže aj ja stále chcem napredovať, tak potrebujem sa v tomto vyvíjať. To znamená, že si študoval Krav Maga aj v zahraničí? Áno, v lete som bol na kempe, tento rok to bolo na Sardínii. Bolo to kvôli tomu, že v Izraeli bola tá vojna, takže nechceli to tam z preventívnych opatrení robiť a boli sme vlastne nútení sa takto presťahovať na tú Sardíniu. A na tom kempe si myslím, že sme sa aj s kolegom tiež z Nitry dozvedeli dosť veľa nových informácií. Videli sme ten zdroj, videli sme, ako viac menej aj tí inštruktori, ktorí sú moji inštruktori, učia, ako to reálne prebieha celý ten priebeh, ako sa správajú k ľuďom. Takže ja si myslím, že nám to veľa dalo aj tým pádom našim študentom, keďže my to odovzdávame ďalej tie informácie. Aká je vôbec základňa? Možno tak celosvetovo, potom v rámci Slovenska a v rámci Nitry. Skús to tak nejak rozdeliť na tie tri skupinky. Toto je celkom ťažká otázka, lebo celosvetovo sú krajiny, ktoré sú na tom možno silnejšie, že sú viac vyvinuté v tejto Krav Maga. Ja konkrétne pôsobím vo federácii Krav Maga Global, ako som spomínal už toho Eyala, tak to je jeho federácia. A celosvetovo je viacero federácií. Oni sa drobnosťami odlišujú. Ja osobne som si vybral tento Global presne kvôli tomu jednak, že bol u nás najdostupnejší, ale aj viac menej vidím ten vývoj, že nejako nestagnuje to ako nejaké bojové umenia, by som povedal. Karate, keď si priblížime z tých minulých čias, tak má to nejakú možno tradíciu a nejako extrémne sa to nevyvíja. Nechcem do toho mudrovať tým, že nerobil som karate, ani nie som nejaký karate inštruktor, len som to prirovnal. A viac menej my tie Krav Maga, nakoľko útočníci sa vyvíjajú, tak vyvíjame aj ďalej tie techniky a nestojíme pri tom, čo možno bolo, jak som zmieňoval tú druhú svetovú vojnu, populárne počas tých čias, ale to, čo je viac menej v dnešnej dobe tá problematika. Čiže nejaký ten útočník s nožom napríklad neostane pri jednom bodnutí, ale väčšinou tí ľudia sú dobodaní. Hej, keď už to dám na nejaký takýto konkrétny príklad. No a aby som teda prešiel ešte k tej otázke, tak ako som povedal, sú krajiny, kde je to viac vyvinuté, kde to má dobrú takú veľkú základňu a sú krajiny, kde možno to nie je až tak dostupné, ani možno nie z toho finančného hľadiska, ale z toho, že tí ľudia to nepoznajú. Není tam toľko inštruktorov, nemali sa to kde naučiť, tak tým pádom jasné, že je tam aj tá menšia členská základňa. Čo sa týka Slovenska, tak asi najlepšie je na tom náš západoslovenský kraj, keďže je nás tu najviac inštruktorov sústredených tak pokope. V Nitre sme momentálne dvaja, ale viem povedať, že už mám aj ja dvoch ďalších, ktorí sa chystajú teraz na inštruktorský kurz a na ten bolo aj im potrebné trénovať, že nedá sa to tak, ako si možno niektorí myslia mylne, že 2 týždne alebo mesiac navštevujem nejaké tie tréningy a potom idem na dvojdňový kurz a mám to takto vybavené, takže to tak nefunguje.
Treba najskôr určite nejakú dobu trénovať, spoznať ten systém, spoznať tie techniky, naučiť sa základ a potom aj vlastne my nemáme u nás v Krav Maga páskovanie, ako je pri nejakých tých tradičnejších bojových umeniach alebo športoch. My máme testovanie. Ono to je viac menej podobný systém ako toto paskovanie, akurát výsledkom toho nie je, že mám nový opasok, ale my máme také technické stupne a viac menej je to taký pač, taká nášivka, dávame si ju sem na stehno. A keby som to prirovnal k sebe, tak môj aktuálny technický stupeň je Expert Level 1, s tým, že keď to ešte rozviniem, tak tých začiatočníckych stupňov je 5, to je P-level ako začiatočník z angličtiny. Potom je ďalších 5 stupňov pokročilých, to je G-level ako graduate z angličtiny. Až potom je vlastne tento expert level. V takom laickom ponímaní je to možno prirovnateľné k čiernym opaskom. Hej. Ty si sa, Jakub, ako dostal ku Krav Maga? Aká bola tá tvoja cesta? To je dobrá otázka, lebo ja viac menej som to sledoval už od nejakých 15-16 rokov, čiže ešte od mojich tínedžerských čias. A kamarát z detstva zo základnej školy sa mi ozval, že videl, že sa to trénuje už aj v Nitre. Tak mi hovoril, že či nepôjdeme na tréning a jednoducho išli sme na tréning. Ak som jeden raz prišiel, tak už som proste neodišiel a od svojich 18 som začal trénovať a trénujem až dodnes. Keď hovoríme, že je to systém sebaobrany, teda nie je to šport, nie je to bojové umenie, ale stále hovoríš o tréningoch. To znamená, že asi to nefunguje tak, že ja sa naučím nejakú techniku a bude mi stačiť? Keď budem v núdzi, alebo je to, vieš, lebo viem, že robíte aj rôzne kurzy, napríklad pre ženy a tak, že či teda vieš dať aj také základné ako keby know-how, že toto sú nejaké 3, 4, 5 hmatov, ktoré mi môžu pomôcť v nejakej nebezpečnej situácii. Rozumiem. Ako ten základ. Áno. Ale ty samozrejme si niekde inde, hej? A možno aj tí vaši členovia vášho tímu. Ja by som to asi, keď už to charakterizujeme možno k tým útokom alebo k nejakej konkrétnej technike, tak by som najskôr povedal, že potrebné je si zodpovedať otázku, ako sme sa do tej situácie dostali. Je jasné, že keď nás útočník zaskočí, tak áno, vtedy není možno tá možnosť prevencie, to znamená reagovať, keď už si stihnem všimnúť skorej to riziko, ale pokiaľ je tá možnosť, tak jeden úplne z takých bežných základných typov je byť iba obozretný, pretože v dnešnej dobe, aj keď kráčame po vonku, tak keď to vidím často nie len mladí ľudia, ale väčšina populácie takto ťuka do telefónov, má pred sebou teda iba tú obrazovku telefónu a ja keby idem aj z 10 metrov s nožikom, tak si ma možno nevšimne a všimne si ma až keď budem meter od vlastne tej obete alebo od neho blízko. No a to už sa oveľa ťažšie reaguje, hlavne keď tam je nejaká zbraň, ako keby máme ešte k dobru tých 10 metrov, povedzme. Čiže tá vzdialenosť a tá prevenčná reakcia je veľmi podstatná. Ďalej, čo sa týka ešte tejto prevencie, aj pri deťoch to učíme, čo je najdôležitejšie, dať si proste ruky hore, ukázať dlane, jednak aj z toho právneho hľadiska už to vyzerá ako sebaobrana, predsa len keď sa postavím k niekomu a dám si už peste pri tvár, tak už vyzerám, že OK, asi sme sa bili alebo chceme sa byť. A keď tam nastavím tie dlane, tak stále je vidieť, kto je obeť a kto je útočník v tom momente. No a pri tých deťoch ešte, keď sa vrátim, a ja to aj pri ženách často spomínam, tak je potrebné kričať. Veľmi dobré slovo na kričanie je napríklad slovo stop. Stačí, že útočník len ku mne prichádza a zrazu, keď mu niekto povie stop, tak minimálne v tej pamäti alebo v tej hlave sa mu trošku spomalí ten tok myšlienok a nevie tak možno efektívne pokračovať ďalej v tom momente. No a potom druhé také dobré slovo, keď potrebujem osloviť niekoho, kto je možno ďalej, ale bol by stále v rámci nejakého okruhu, že ešte by ma počul, tak je dobré slovo horí. To som si presne myslela, že ľudia na pomoc asi príliš nereagujú však. Keď zakričím pomoc, človek sa takto otočí a ide ďalej, lebo väčšina má už svoje problémy a nechce sa starať do iných. Ale slovo horí je také štatisticky, že dosť veľa ľudí sa za ním otočí. Inak
veľmi, veľmi náročné je pre mňa, že v podstate musíme rozoberať takúto tému, ale je to asi dôležité. Lebo v podstate to nebezpečenstvo dnes na nás skutočne môže číhať kdekoľvek, aj za bieleho dňa, aj na plnej ulici. Nevieme, medzi nami sú rôzni ľudia a ty už si využil Krav Maga v reálnej situácii, keď ti hrozilo nebezpečenstvo? Ako v rámci prevencie som využil, lebo už som videl aj ja proste, keď som išiel, ešte mal som myslím okolo 20 rokov, že ešte nebol som inštruktor, bol som stále v tých študentských časoch Krav Maga, ale odchádzal som od frajerky a videl som, že už dvaja nejakí takí podnapití muži sa tam chystali, dohadovali. No jediné proste, mne sa nechcelo nejaké 11. 12. v noci sa tam s niekým doťahovať a videl som, že postavili sa pred auto tak, aby som nevyšiel cez uličku, bola to jednosmerka, no tak som jednoducho si ju vycúval, respektíve otočil som sa druhým smerom a odišiel som a oni tam mohli stať koľko chceli, pretože som sa vyhol konfliktu a čo by som k tomu povedal, najlepší konflikt je ten, ktorý sa nikdy nestane. Presne Toto tak. je krásne, ale vieš, že vlastne Krav Maga systém sebeobrany a v podstate veľa učíte to, ako vôbec neprísť do toho konfliktu, hej? Takže vlastne, že to nie je teraz, keď nás si niekto povie, že tak nebudem ani počúvať rozhovor o Krav Maga, lebo to sú bitkári. Nie, že vy vlastne nechcete prísť do toho stretu. No niekedy sa to asi nedá, hej, jednoducho. To je jasné, že proste niekedy sa to určite nedá vyhnúť tejto celej situácii a je potrebné už nejako reagovať. Takéto situácie napríklad, kedy sa z nej nedá vyklúčkovať, je napríklad, keď ide niekto s dieťaťom alebo možno teda s maminou alebo s nejakou osobou, ktorú skrátka chce ochrániť a potrebuje reagovať, pretože tá samotná hrozba by možno nebola smerovaná na neho, ale na tú osobu. Možno slabšiu. A možno slabšiu, presne tak. A viem takto tej osobe pomôcť a častokrát presne v týchto situáciách nemusí zabrať tá prevencia ešte s tým dieťaťom, áno, dá sa chytiť na ruky a utiecť teoreticky, ale keď tam je fakt nejaký starší človek alebo zranený človek, tak si neviem osobne predstaviť, ako by ten človek utekal a či je to vhodné riešenie. Jasné. Jakub, ešte mi napadla taká otázka, že ty si vravel, že treba možno zakričať, hej, buď na toho útočníka stop, alebo teda do okolia horí. Možno práve to odporúčate tým ženám na kurzoch, ale ja aj z vlastnej skúsenosti to poviem, že sú momenty, keď proste ty strátiš ten hlas. Že človek je v takom šoku, napriek tomu, že tam je adrenalín, všetko, ale že aj chceš kričať a že nič, hej. Tak čo vtedy robiť? Alebo vieš to na tých kurzoch naučiť tých tvojich klientov, kurzistov? Toto je problematika, ktorú teraz asi aktívnejšie riešim posledného pol roka. Je to tiež, lebo to vnímam presne takisto ako ty, že tak zamrzneš proste. Áno, aj sa to volá freezing, presne tento režim nastavenia. A ono môže to vzniknúť z dvoch prípadov. Jeden je, že sa skrátka zlakneš toho útočníka, jak si povedala ty, že odíde ti proste hlas, aj akoby duch z tela ti odíde, proste ostaneš, budeš sa pozerať. A druhá možnosť je, že budeš veľmi premýšľať nad tým, čo robiť, až zmeškáš celú situáciu a môžeš sa prebrať teda v nemocnici. A ani toto nie je dobré, keď budeš veľmi premýšľať, podstatná je tá reakcia. A ako to odstraňujem, alebo ako sa to snažím odstraňovať, tak aj tá Krav Maga je učiaci proces. To znamená, že keď príde nejaký nováčik alebo začiatočník na tie tréningy, tak ja nečakám, že on sa to v sekunde naučí, keď je to možno nejaká taká nekonfliktnejšia povaha. Ten, čo je konfliktný, ten bude vedieť reagovať rovno. Hej, že ten nemá veľmi takúto bariéru, ale tí nekonfliktnejší, tak potrebujú sa určite najskôr naučiť tú techniku. On ju nemusí vedieť rýchlo, on ju nemusí vedieť silno, on ju potrebuje vedieť korektne previesť, aby náhodou si nespôsobil tou technikou ešte on ujmu a teda vyriešil ten problém. No a keď vie už tú techniku, tak môže vlastne pokračovať drillmi a tieto drilly, ktoré tam my učíme, tak je ich viacero typov, sú to tzv. Stresové drily, lebo vždy pri každom z týchto drillov vypadne nejaký faktor. To znamená, buď začína ten človek so zavretými očami a zrazu je hodený do tej vody, ako sa hovorí, a musí reagovať na toho útočníka. Čiže napríklad začal by som so zavretými očami, keď som už spomenul ten nožík, to je taká asi dnešná
najväčšia problematika, lebo je to voľne dostupná zbraň aj na Slovensku, tak sa prebere tým, že napríklad dojde teda jeho parťák, bodne ho raz a na druhé bodnutie už musí reagovať nejakou tou obranou, ktorú sa na danom tréningu učíme. A potom už tá situácia vie len gradovať, že tam pridáme druhého útočníka, tretieho útočníka a zrazu už tam má v hlave taký chaos, že proste buď vie alebo nevie. A keď má v hlave ten chaos, že reaguje a robí, tak je mi jasné, že vie plus minus, čo má robiť, ako sa má zachovať a aké má aj to taktické hľadisko, lebo v čom je Krav Maga podľa mňa unikátna je, že my neriešime len ten samotný konflikt, my riešime, ako som spomenul, aj fázu pred konfliktom, tú prevenciu, aj ten konflikt a aj tú fázu po konflikte. A v rámci toho tam máme my tiež nejaké časti, napríklad jedna z nich je scanning, to znamená pozrieť si okolie. Je aj na internete dosť veľa videí, kde či už ako útočníci alebo ako obrancovia tí ľudia možno zlyhali presne v tejto fáze, lebo vyriešili možno dobre konflikt, možno zle, to už nech posúdia podľa videa diváci, keď si to budú pozerať, ale z toho taktického hľadiska nedodržali ten správny postup a napríklad vrátili sa pred útočníka. Keď to dám znova do hladiny nejakého konkrétneho príkladu, tak keby ma niekto chcel udrieť alebo iba niečo také jednoduché, dať mi facku napríklad, vyrieším problematiku facky a čo teraz? Ja tam nemôžem stáť, pozerať sa, ja musím reagovať ďalej. Preto v rámci toho scanningu je potrebné pozrieť sa po okolí. Na Slovensku veľa ciest sa prerába, máme tu veľa obrubníkov, vyvýšenín, schodov. Nepotrebujem v rámci toho, že budem odkračovať od útočníka, sa potknúť, padnúť, rozbiť si hlavu. Ale potrebujem efektívne odísť a dojsť v bezpečí domov. Ďalej potrebujem sa pozrieť, že či tam není nejaký druhý útočník, lebo ja keď vlastne nejako stojím, tak ja nevidím za chrbát. Ja nemám oči aj zozadu hlavy a potrebujem sa teda pozrieť okolo seba, vidieť celých 360 stupňov, aby som vedel v prípade núdze reagovať aj na toho druhého útočníka. No a v neposlednom rade, hlavne pri tej problematike zbraní, je potrebné skontrolovať aj seba. Keď je zima a má človek na sebe nejakú pérovú alebo koženú bundu, tak ani častokrát nemusí vedieť, či ho bodol alebo nebodol ten útočník. Bude len cítiť zo začiatku nejaký tlak, keď je tam adrenalín, možno nejaké štipnutie a zrazu dojde domov a celý krvavý bude. Hej. Takže to si treba skontrolovať. Toto je jedna, ako keby pre mňa, taká časť, je to fyzično, ale stále mi z toho ide, že Krav Maga sa dosť zameriava aj na tú nejakú mentálnu stránku toho človeka, ktorý sa ju chce naučiť. Je to pravda? Ono je to možno skôr aj také nastavenie tej mysle, že aj tie kurzy, keď robíme, alebo aj tie začiatočnícke tréningy, ono je to fajn, keď človek chodí, ale za ten kurz, aj keď to trvá možno 2-3 mesiace, ten človek sa vie naučiť základ. Vie sa naučiť tú prevenciu, vie si zapamätať stadiaľ určite aj nejaké techniky, to nehovorím, že nie. A hlavne na tomto ženskom ja sa tam snažím rozoberať tú najdôležitejšiu ženskú problematiku. Ja tam nemusím riešiť nejakú výstrahu s veľkou strelnou zbraňou, teda napríklad samopalom, alebo nemusím tam riešiť ešte tú výstrahu s malou strelnou zbraňou, tam dávam, aby videli baby, nech majú zaujímavosť aj na tom kurze, ale neriešim to tam napríklad nejako extrémne podrobne, majú tam z toho ten základ. Takže skorej by som povedal, že tá pravidelnosť tých tréningov vie posunúť aj to mentálne hľadisko a mentálne nastavenie u každého toho jedinca a treba len trénovať. A možno posúva tú mentálnu silu aj tým, že možno aj tie ženy, keď to zoberiem na tie ženy, že zistia, že ja aj tak nie som sama takáto, že som nejaká paranoidná, hej, že je nás viac, lebo sa stretneme v tom kurze. Aký je záujem o kurzy? Napríklad tieto ženské kurzy. Na tých ženách mám v skupine okolo 8-9 žien, ale to je čisto ženská skupina. A v zmiešaných skupinách, ktorú mám teda aj ja, aj kolega, ja mám pokročilých, on má začiatočníkov, tak tam máme každý ešte nejaké 3-4 ženy. Čiže nie je to vyslovene také, že ženy si musia vybrať iba tú skupinu ženskú. Je tam pre ne miesto, je otvorená tá skupina, takže keď je im príjemnejšie trénovať viac menej s podobne zmýšľajúcimi ženami, tak určite tam. Ale napríklad, čo vidím rozdiel medzi tými skupinami, teda medzi tou ženskou a zmiešanou,
tie, čo sú v tej zmiešanej, si to aj možno trošku viac k tej realite vedia vyskúšať s tými chalami, lebo predsa len je iné, keď na tú ženu útočí žena a potom, keď zrazu dojde do nejakej zmiešanej skupiny a je tam nejaký 100-kilový, možno svalnatejší chlap, zrazu na ňu zaútočí a vidí, že hop, to už nie je také jednoduché, ako keď som to robila na tom ženskom tréningu. Takže ja odporúčam ideálne si to aj kombinovať. Kubo, ešte ma zaujíma vek ľudí, ktorí chodia na tréningy Krav Maga v Nitre. Že aký je ten rozptyl? Nie je tam nejaké obmedzenie. Mal som najmladšieho 4-ročného chlapca a poslúchal, robil, aj s kolegom sme vtedy akože pozerali, že sme nechápali, že proste tak malé dieťa sa už vie sústrediť a robí to, čo hovoríme. Takže bol šikovný. A mal som aj staršieho pána, ten mal okolo 65 rokov a to hovorím, on je pre mňa taký ideálny príklad. On trénoval síce súkromne so mnou, lebo predsa len mal nejaké zdravotné obmedzenie, ale keď chodil on na tie tréningy, mal aktívny pruh, mal operáciu ramena, čiže ani s rukou veľmi nevedel extrémne hýbať. Samozrejme, že obmedzenie tam bolo, ale keď vedel chodiť on a trénovať, tak to vie každý podľa mňa. A to je skvelé, že vlastne presne vedia, aj starší ľudia sa potrebujú vedieť nejako efektívne ubrániť, keby išlo do tvojho. Ja mám pocit, že veľmi ma chytila táto téma. Pozerám tak na kolegu, ktorý sleduje časomieru, lebo by som sa Kuba ešte pýtala. Posledná otázka, Jakub. Je teraz otvorený nejaký kurz, alebo môžu sa ľudia, ktorých možno tvoje rozprávanie a Krav Maga, celkovo ten systém zaujal, niekde prihlásiť, môžu prísť, môžu si to vyskúšať? Samozrejme môžu. U nás máme skupiny otvorené celoročne, my to nejako neobmedzujeme tým, že keď robíme kurz nejaký, tak ten je vždy vypísaný. Teraz ten ženský bol vypísaný, to je niečo separátne, ale mimo to do tej začiatočníckej skupiny celý rok sa môžu prihlásiť a od septembra budeme určite otvárať aj ďalšiu skupinu tým, že už som spomínal, že budeme mať aj ďalších inštruktorov, takže tam bude ďalšia možnosť tréningov pre ľudí a detská skupina takisto je otvorená celoročne, takže stačí iba napísať, kontaktovať nás a už my odpovieme, zadelíme, poradíme. Presne. Takže tým Krav Maga Nitra sú všade možné po internete, takže ľahko sa nakontaktujete nielen na Jakuba Šokyho, ale aj na jeho kolegov a určite vám poradia, určite vás niekam zaradia a naučia vás všetky detaily systému sebaobrany, o ktorom sme dnes hovorili, Krav Maga. Kubo, ďakujem veľmi pekne. Fakt by som debatovala ešte jeden diel, ale teda zase na budúce. Keď postupíš o level vyššie, dobre? Dobre, môžeme sa tak dohodnúť. Ďakujem veľmi pekne. Držím palce.